Dnešní chlapci majú najnižší testosterón v histórii. A teraz ti poviem, ako to zmeniť. Nevyhováraj sa na dobu. Áno, doba je zlá, ale zodpovednosť máš ty. Pri dnešných informáciách a technológiách by mal byť testosterón vyšší a nie nižší. Praktizujem to na sebe viac ako 10 rokov a cítim sa lepšie než kedykoľvek predtým. A ver mi, keď to spravíš správne, zmení sa ti celý život. Drž si rozumné percento tuku, 10 až 15%. Silový tréning, kvalitný spánok, maj stres pod kontrolou, minimum plastov a chémie. Jedz kvalitné, ideálne lokálne potraviny, maj dosť vitamínu D, horčíku a zinku. Menej lacného dopamínu. Hry, porno, scroll, viac akcie, víziev a rizika. Nepí pre tréningovky. Namiesto toho sa prekonaj a cvič bez nich. Toto je úplný základ. Ak chceš ďalšie video, kde to rozoberiem do detailov, napíš do komentára testosterón. Smutné je, že mladí si dnes začali doplňať testosterón umelo. Tým si často svoju vlastnú produkciu ešte viacej znižujú, alebo ju úplne vypnú. Myslíš, že sa to dá ešte zmeniť?